Dnes taký trošku exibičný zápas, bolo cítiť ten koniec sezóny. No určite obidve mužství už nebojujeme pre play-off a to sa tak cítilo. Zajtra máme ešte jeden zápas a ešte to chceme vyhrať a skončíme sezónu s výhrami. Ale zahrali ste si dobre? Mali ste chuť si zahrať? No, určite sme chceli, že by ukázali fanúšikom, že taký pekný hokej, ale tiež oni bojovali, trošku sme mali tam nešťastie, dostali sme tie góly a myslím, že zajtra musíme trošku aj lepšie pristúpiť do obrany. Zajtra bude vypredané, je to aj pre vás taký záväzok? No určite, to je koniec sezóny, teraz už tretí rok tu. Predtým 2 roky, čo som bol, to bolo taká výborná atmosféra. Aj zajtra už som veselý, že bude plno. Čo budeš robiť po sezóne? Ešte neviem, teraz určite si trošku oddychnem a potom začnem trénovať pre majstrovstvá. A končí pre teba sezóna zajtra, alebo ešte? To sa ešte nevie, to uvidíme, jak to bude teraz ešte. Môžeš aspoň povedať, či nejaká slovenská liga? Ne, ťažko teraz nič nemôžem povedať. Díky.